No a máme tu takú zaujímavú výzvu, no a som zvedavý, čo na to športovci. Kto vyhrá? No jasné, že ja, ale Mišo, daj mi tú lyžu, lebo to s týmto neviem, to je úplne niečo iné. Mišo? Ja si myslím tiež, že samozrejme ja, ale tak na tejto to určite nepôjde, takže si radšej vezmem tú svoju. Dobre, takže to pumpuje výborne, myslím si, že to bude skvelé. Hlavným štartérom bola ranná káva. A následne sa začali diať veci. Jakub Šiarnik okamžite zapol svoje lyže a nahodil brutálne tempo. Michal Bekeš utekal do auta, obul lyžiarky, lyže a nasadol na lanovku. Bolo to dokonale vyrátané, pretože na vrchole sa stretli, no a začal sa boj so sekundami. No dobre chlapci, takže ako to dopadlo? Výborná výzva, myslím si, že ja som ukázal svoje kvality do kopca a Mišo zase svoje z kopca a vyhralo nejaké, neviem, 3 metre, čiže neostal nič dlžný svoje povesti najrýchlejšieho lyžiara a ja mám nad čím rozmýšľať. Ale za mňa je to nezadbateľných 3 metre, čiže to je veľmi málo a Jakub je vidieť, že je úžasný ski alpinista a taktiež aj úžasný lyžiar dole svahom, takže mal som na mále. A padli aj zaujímavé čísla. A od tej štartovacej brány, ktorú ski alpinisti dobre poznajú, pohnúť stanicu lanovky, to bolo 17 minút, 24 sekúnd. V podstate som dosiahol nový rekord soliska. Maximálka bola okolo 120 km za hodinu, ale... Iba, pretože tých 248 v podstate, ktorý mám rekord, je niečo neporovnateľné, ale viditeľnosť nebola v týchto rýchlostiach, ale nevadí, veď treba trénovať v každých podmienkach. Ale trochu ti fúklo do chrbta, čiže nemôžem sa sťažovať. Ja som mal asi proti vietor. A ešte teraz sa chcem spýtať kameramana, či to nahrával. Áno. Dobre.